Ríšavý remix. No ukáž. Uvidíme, že či to je lepšie ako originál. Ale sme spolu, ale potom prišiel Ríšavý. Nesedí to tam absolútne, ten beat, kámo. Absolútne. Dobre, dobre, nič, bracho. Nemôžem, akože, keď zrobíš remix a si to vypočuješ a keby ich to absolútne, keby si skopíroval, keby som spravil, že toto. Chápeš? Keby si pustil dve pesničky za seba, ktoré absolútne spolu neladia, je to proste... Není to ono. Není to ono.